Nakrm si ho. Aby si aj ty bola členkou. To je taký obrad. To musí každý, kto chce byť farmárom. Neboj sa. Nehryzie a žerie všetko. Teraz ty. Nežerie všetko. Choďte nakrmiť králikov. No choďte! Videl si to? Možno nie je hladný. Prosím ťa, Jožo, veď si ho teba vzal. Bojí sa. Myslíš, Majky? Ako sa volá to, čo majú zvieratá a ľudia nie? Ochranné zafarbenie? Nie. Také cudzie slovo. Učili sme sa to v biológii. Akože zvieratá vedia vopred, kedy bude zemetrasenie. Aha, inštinkt. No. Majka, aj ty. Daj im. Daj. Myslím, že by sme ju mali ukázať veľkým. Hej, už sme skúšali. Mal si vidieť to rodeo, keď sme ju priviedli k našej babke. Prečo by sme ju niekomu ukazovali? Nie je, nepije, lome sa jej páči. Však s ňou nemáme nejaké starosti. A keby dačo, tak povieme, že k nám prišla dobrovoľne. Ako to Horákovo štenia. Tiež k nám prišlo dobrovoľne a mne potom zakázali na 14 dní telku. To sa ti povie. Nie je, nepije. Ale čo ak je plná cudzích bacilov? A nám potom narastú tie one zelené. Tykadlá? No. A či Majka má tykadlá? Možno jej rodičia majú. To je fakt. Kozmonautov tiež zavrú do karantény, keď sa vrátia z mesiaca. Ak ju ukážeme rozperím, tak nám ju vezmu a povedia, že to nie je pre naše rozumy. Keď im nič nepovieme, tak nám zase vynadajú, že sme im nič nepovedali. Poďte za našim otcom. Ten je bohovský múdry a poradí. Ja by som išiel najprv za Gajdošom. To bude asi najlepšie, keď učí biológiu. Chalani. Haló, mama, tu Emil, tu Emil. Tu mama, čo sa deje? Potrebujem kúpiť tranzistor BC 118. Mama, súrne ho potrebujem. Emil, tie peniaze máš na obe. Ideme sa s druhým učiteľom Gajdošom. Sú prázdniny. Boli sme u neho doma a jeho pani povedala, že je v kabinete. Je to strašne dôležité. Tak len jeden a vyzutý. Poď, Majka. Povedala som jeden. Čo to tu stváraš, kamarát? Niečo som chytil. Neviete, čo by to mohlo byť? Ha,
Poruchy, kamarád, poruchy. A sedíš pod vysokým napätím. Aha, ďakujem za informáciu. Pozri, Čutka, nemám čas na vaše výmysly. Hrajte sa sami. Máte prázdniny. Kabinet mám plný molí. Neviem, kde mi hlava stojí. Prečo chodíš bosý? Nemáš topánky? Dovidenia. Dovidenia. A zavri za sebou dvere. Vždy hovoril. Keď budete niečo potrebovať, tak príďte. Nepovedal niečo, povedal čokoľvek. Všetci sú rovnakí. Keď človek od nich niečo potrebuje, nemajú pre nás čas. Nie je to fúk. Ale keď nám bude ľudstvo radávať, na vine bol on. Chlapci, tak čo urobíme? Mali sme ísť rovno za našim otcom. Ten si vie so všetkým rady. Pačvagi, ale už aj zmiznite z toho trávnika. Vráťte sa, už aj. Počula si, malá, zmizni. Pre pána Jána. Tak som to nemyslela. Prosím, mám tam nejakú poštu? Ja tu mám rezervovanú izbu. Prosím vás, kde tu predávajú pohľadne? Tak, šup, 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 poďme, poďme. Tu nie je nejaké ihrisko, aby si mi sem vláčil kamarátov. Ocko, chceme sa s tebou len poradiť. No, to je niečo iné. Na to som tu. Tak teda, čo potrebujete? Tu Majka nie je odtiaľto. Tak, neviete sa s ňou dohovoriť? To je maličkosť. Sprechen Sie Deutsch? How do you do? Mluví pani po poľsky? Oco, ona hovorí po slovensky. Perfektne. No dobre, ale Karol hovoril, že nie je odtiaľto. Nie je. Ona je až z Gurunu. Pravda, z Gurunu. Áno, áno. To poznám. Tam som bol v roku... To je tam. Hneď vedľa toho. Kde to vlastne je? Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Vieš, o co to je? Počkaj, aby to nedopadlo ako s našou Starkou. Súdruh Kompiš, toto dievča sem priletelo z cudzej planéty. K nám, do kozmolomu. Podľa nás by to mali vidieť aj dospelí. Ale každému, komu sme to chceli povedať, nás vyhnal. Nehovorte nič. Viem, čo chcete povedať. Pamätáte sa, ako včera vypli prúd a bola tá žiara? To si bola ty? Kde má raketu? Oco, ona lieta iba tak. Ako sa to rozprávaš s otcom, čo? Myslíš, že som malý chlapec? Nik nelieta iba tak. Lieta. Blázni. Prosím ťa, prestaň. Počuješ? Prestaň. Dobrý deň, sir, profesor. Čo sa to tu robí? Poďme sa tam pozrieť. Pozri. Pozri, Katka. Ujo lieta. Už si to niekedy videla? Nie. Ale babka Čutková, hej. A ja čudák som jej na to dával prášky.
zlož ma. Počuješ? Prosím ťa, zlož ma. Čo na to povedia hostia? Tak čo, oco? Vybavíš? Pochopiteľne. Takúto vec prednostne. Počkajte ma tu. A nejaké lietanie. Čo som povedal? Náš oco zariadil aj iné veci. O tom musím poinformovať istého spolupracovníka. Súdruh doktor, dobrý deň. Dobrý deň. Toto je Majka. Priletela k nám až z Gurunu. Čo tam všetko vie? To by ste sa čudovali. Už som videl. Dobrý deň, pán doktor Kamenistý. Dobrý deň. Odkiaľ ma poznáš? Možno poznám, možno nie. Ale vieš, ako sa volám? Viem aj mená všetkých obyvateľov Empire State Building. Čo je to? Najvyšší dom v Amerike. Ale veď ten má 100 poschodí. 86. A krstné mená vieš tiež? Samozrejme. A čo na to povedali páni rodičia, že letíš tak ďaleko? Rodičia nie sú. A prepáč, nevedel som, že si sirota. No hej. A prečo si priletela práve k nám, na Zem? A prečo kozmonauti lietajú na Mesiac? No, kozmonauti áno, ale nie také malé dievča. Nie som malé dievča. Ale? A čo teda si? No, či si dievča alebo dospelá, vítam ťa u nás. Nie. Po tom, čo som videl, ti radšej ruku nepodám. Ďalej. Prepáčte. Prosím. Súdruh riaditeľ. Je tam? Ako má náladu? Na to ma zda nezáleží. O čo ide? Variť ňou nechcete ísť. Musím. Stáť! Súdruh riaditeľ, dovolte mi. Vypočujte ma. Kompiš, neviete, že sťažnosti vybavia vedúci smeny? S čím zase za mnou idete? Súdruh riaditeľ, ja si prosím inštrukcie, čo robiť, keď dolu čaká delegátka z cudzej planéty. Čo? Sadnite si. No sadnite si. Rozopnite si košelu. A čo na to povedal lekár? Ja som nebol u lekára, ja som išiel rovno k vám. Ku mne? Dobre, tak vy hovoríte, že dole čaká delegátka z cudzej planéty, čo? Tak. A ako vyzerá? Takto, normálne. Normálne? To znamená, také zelené brúško má, čo? A tri nožičky? Veľa si nožte? A na hlave má také malé antenky, ne? Vôbec nie sú druhý generálny riaditeľ. Vyzerá ako dieťa. Ako dieťa? To je dobrý vtip. To nie je vtip, sú druhý riaditeľ. To je vážna udalosť. Predstavte si, že zatiaľ o tom nevie nikto, len my dvaja a chlapci. My ju ubytujeme. A do celého sveta sa rozletí správa, že Československo, Čabovce, náš hotel, poctila svojou vzácnou návštevou. Viete, čo to znamená? Ja viem, ste prepracovaní. Sadnite si, kompiš, sadnite si. Uvažujte logicky. V čase, keď okolo našej zeme obieha tisíce družíc, naraz dosadne nebeský koráb
A ani jedna družica, ani jedno observatórium, ani jeden vedec to nezistia. Zistíte to jedine vy a niekoľko chlapcov z Čaboviec. No nie je to čudné? Je. No. Súdruh riaditeľ, je to čudné, ale... Ale ona ma čaká dolu. Ja po ňu zabehnem. Krivošová. Krivošová. Na čo tam sedíte? Aby ste mi sem púšťali bláznou? Zavolajte do nemocnice, aby ste poň prišli. On sa totiž... Zbláznil. Súdruh, riaditeľ. Ja... Tu je. Vyzerá čudne. To dievča. Joj. No hej, kompiš, ale keby sme mali každé dievča ubytovať zadarmo, tak by nám nestačili izby. Mohli by sme za ňu zaplatiť. Kto? Chlapci, kozovia a farmári. A koľko majú tí kozovia a farmári peňazí? Čo? Ja mám asi 13 a ostatných sa môžem spýtať. Čakajú dolu. Počkaj. Vieš, koľko u nás stojí izba? Nikam necho, toľko peňazí nemáte. Súdruh riaditeľ, predstavte si mramorovú tabuľku. Tu bývala prvá návštevníčka z inej planéty. Chodili by sem cudzinci. Každý by chcel apartmá, kde spala slečna Majka. Hotel by bol slávny. Ja by som bol slávny. Vy by ste sa tiež preslávili. Dosť! Von! Všetci traja! Čo? Asi vás vysiela. Ono skoro všetko vysiela. A kam? K ním? Na Gurun. Vážená súduška delegátka, aj keď nás vaša návšteva prekvapila, postaráme sa o vás čo najlepšie. Ona nič nepotrebuje. Aj keď počúvam, že slečná delegátka je naozaj nenáročná, pokúsime sa zo všetkých síl, a to môžem prehlásiť za všetkých spolupracovníkov nášho hotela. Môžem ubezpečiť našich priateľov tam hore. Píš, ako sa to tam volá? Gurun. Na Gurune, že sa vy nás snažíme zo všetkých síl, aby sa vaša delegátka u nás cítila ako doma. Tak napríklad, len za minulý rok sme, prosím, obslúžili
viac ako 6000 zahraničných hostí z 22 krajín. 62 ministrov vrátane 20 splnomocnených ministrov, predsedov vlád, 80 slovom. 80 ubytujeme ju. To je predsa samozrejme. Ale ona nič nemá, ani peniaze, ani doklady, nič. Kompíš, budeme predsa veľkorysí. Prosím, nech sa páči, slečná delegátka. Kto sa tu vlastne zblázni? Ja. Apartmán, súdruh riaditeľ. Začas sa šipre 112, keď je dačo, tak dáme do reprezentačky. Prosím. Moment, moment. Kam sa ženieš? Si delegát? Nie si. No tak, čuč. Vedel som, že nám ho vezmu. Majka! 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 Chlapci, robíte mi to náročky, aby som bol všade posledný. Uvidíme, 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 uvidíme.